Dobrý deň, dámy a páni. Vítam vás na tlačovej konferencii Slovenského futbalového zväzu. Dovolte mi, aby som medzi nami privítala prezidenta zväzu, pána Jána Kovačika. Dobrý deň. A trénera, pána Jana Kozáka. Pekný deň, prajem. Začneme najskôr tak, že slovo bude mať pán prezident, potom pán trenér a nakoniec prídu vaše otázky. Takže nech sa páči, pán prezident. Dobrý deň, pozdravujem vás všetkých. Ďakujem pekne, že ste prišli v takomto hojnom počte. Myslím si, že to bolo podobné obsadenie aj na začiatku, keď sme s pánom trénerom Kozákom začínali. 25. septembra bolo 8 rokov, čo som vo funkcii a s pánom Kozákom sme spoločne prežili 5 rokov, 3 mesiace a 12 dní. Budem do konca života si pamätať toto obdobie, lebo bolo veľmi plodné, bolo veľmi zaujímavé a od pána Kozáka som sa, okrem toho, že dal slovenskému futbalu nesmierne veľa, že postavil mužstvo, ktoré prvýkrát postúpilo na majstrovstvá Európy, som sa nesmierne veľa naučil ako od človeka. A osobná skúsenosť je neprenosná a v tomto prípade to platí dvojnásobne, lebo prežili sme obdobie dobré, horšie, zlé, krízové a vždy sme z neho vedeli výjsť ako chlapi, ako ľudia. Preto mi dovolte ešte raz poďakovať pánovi trénerovi Kozákovi za všetko, čo pre slovenský futbal urobil. Poďakovať mu za osobné priateľstvo a ja verím tomu, že pán Kozák ešte bude v budúcnosti mať čo v rámci slovenského futbalu povedať. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, pán prezident. A tak pekný deň všetkým. Pán prezident, také dojímavé, že skoro si ma rozplakal, ale ja by som sa chcel vám všetkým ľuďom, ktorí ste mi volali, ospravedlniť, že som nedvíhal vám telefón, ale tak som to vyhodnotil, nakoľko mali sme zápas so Švédskom a pre mňa je každý zápas veľmi dôležitý, tak nechcel som do toho vstupovať, narušať prípravu na zápas. Ale potom som sa s pánom prezidentom dohodol na tejto tlačovke, nakoľko sa situácia vyvíjala tak, že som považoval za potrebné, aby ľudia, naši fanúšikovia, novinárska obec, ale aj všetci ľudia vedeli o tom. Považujem za potrebné, aby o tom vedeli, čo sa stalo a kvôli tomu som tu aj tlačovku zvolal. Začnem troška, keď dovolíte a máte dostatok času, vrátiť sa k začiatkom našej spolupráce s pánom prezidentom. Keď sme sa vôbec nepoznali, registrovali sme sa ako on, funkcionár Banskej Bystrice, ja ako tréner Košic. Prvé naše stretnutie bolo v Košiciach. Bola to zaujímavá debata. Nakoniec sme sa dohodli na pravidlách, ktoré si myslím, že on ako chlap a ja takisto sme počas celého obdobia dodržiavali. Ako povedal, nebolo to ľahké odaje. Mal som tu možnosť prebrať mužstvo v situácii, keď tie výsledky neboli dobré, ale mal som aj dostatok času, pretože tá kvalifikácia už bola stratená prvá, keď som po Stanovi Grigovi a Mišovi Hipovi prebral mužstvo, ale mal som dostatok času na tvorbu mužstva, prípravu mužstva, dať dokopy, aby sa to nejak pasovalo, aby jeden druhému vychádzali tí hráči v ústrety a myslím si, že celkom dobre sa mi to podarilo od začiatku. Rád spomínam hneď na prvý zápas doma, vonku sme vyhrali s Bosnou Hercegovinou ťažký zápas po kvalitnom výkone,
Úvodný zápas bol v Rumunsku, ale potom chcel by som spomenúť zápas so Žilinou. V Žiline s Bosnou a Hercegovinou. Zaujímavý zápas v tom, že chcel som hráčov pred vstupom na ihrisko motivovať a hovorím, chlapci, vidíte, prišiel plný štadión, treba tým divákom ukázať, ste to ty a tak ďalej. A zrazu oni mi povedali, tréner, je plný štadión, ale fanúšikov z Bosny a Hercegoviny. Pretože 80% ľudí bolo z Bosny a iba 20%. Čiže tie začiatky neboli ľahké, pretože pohľad na futbal na Slovensku nebol dobrý. Keď si pomenete návštevy z Maltou, keď si s Černohorou, čo sme v Senci hrali, a tak ďalej, a tak ďalej. Ale som veľmi rád, že prišiel prvý kvalifikačný zápas na Ukrajine, víťazstvo 1-0 a zápas so Španielskom, kde už bol plný štadión, ale Slovákov, neuveriteľných fanúšikov, ktorí fandili futbalu, vytvorila sa v Žiline potom aj do budúcna fantastická atmosféra a to víťazstvo so Španielskom nakoplo mužstvo a začalo postupne meniť názor ľudí na futbal. Bola to úspešné obdobie. Rád spomínam, že sa vytvorila kostra mužstva Stráčov ako Kozačík, Pekarík, Škrtel, Ďurica, Hubočan, Pečovský, Kucka, Hamšík, Mak, Nemec, Weiss. To bola kostra mužstva, o ktorú som sa mohol oprieť, kde tí hráči hrali so srdcom neuveriteľne, keď človek ich videl, ako vychádzajú na to ihrisko, pozrieť na tie oči ich, jak sú skoncentrované a každý súboj nevynechali ani jeden. To bolo krásne obdobie, kde prišla séria 6 víťazstiev, ale ja obdivujem aj a vysoko si vážim väčšina hráčov, čo boli ako hráči v tom kádri. Či už Stanošec, tak skúsený hráč, ktorý nehrával, ale urobil pre mňa veľké služby. Neurázil sa, že nehraje, ale pomáhal kolektívu. Či Jakubko, Švento, Kiš, či už Kornel Salata. A ďalší hráči, a hlavne tí, čo prichádzali, či už to Hrošovský, Greguš, Duda. Si zoberte, tí hráči, akú mali kvalitu, jak dlho čakali na svoju možnosť a nikdy neboli urazení, čo je veľmi dôležité v reprezentácii, pretože natoľko boli inteligentní, že uvedomovali si, že sú tam lepší hráči na ihrisku. Že sú lepší a podporovali ich a v prípade potreby skutočne vydali zo seba všetko. Vytvoriť taký kolektív, jak tento bol, mal som tam aj jedného človeka, ktorý sa neuspokojil s tým, že nepravidelne hráva, treba tiež povedať. Ale každý sme nejaký, aj on mal pocit, že patrí do základnej zostavy. A ja sa ako tréner mal inú predstavu, som si myslel, že Max s Weissom je lepšia dvojica, ako povedzme Stoch, Weiss alebo Stoch. Takže svojím spôsobom aj také prípady boli, ktoré bolo potrebné riešiť. Ten trénerský život nie je ľahký, jednoduchý, ale aj také boli. No ale to mužstvo nakoniec skutočne napredovalo, postúpilo na majstrovstvá Európy a sami viete, čo tam sme boli. To bol sviatok futbalu, keď si spomeniete na toho Macejka, keď ľudia a strašne veľa ľudí spievalo pred každým zápasom. To bolo niečo úžasné. Ale neviem, čím to je, sme na Slovensku žijeme. Po takomto úspechu, po euforii, zrazu vznikli problémy. Keď som do tej doby svojím spôsobom tí chlapci mal som a zrazu odkiaľ hovorím, je toto možné? Spýtam sa prezidenta. Jedna kauza, druhá kauza. Problém s prémiami a problém. To bolo ťažké obdobie. Ťažké obdobie. Ustať v to obdobie nebolo jednoduché.
ale spoločnými silami sme to zvládli a prišlo, ale na druhej strane sme stratili zbytočne dva zápasy. S Anglickom doma a v Slovinsku. A nehovorím, všetci sme mali svoj diel viny. Všetci. Aj jednotlivci od vás. Keď si spomeniem na článok Hašana, v deň zápasu, pani, urážka mojich všetkých hráčov, ktorí boli na majstrovstva Európy, ktorí do 64. miesta išli na 14. A jeden človek dokáže tých hráčov urážať deň zápasu. Ja som musel riešiť viac tieto problémy ako prípravu na zápas. Dostali sme prvú facku v 95. minúte gól. Do Slovinska ďalšia kauza. Áno, prehrali sme zápas. A to bolo tak ťažké obdobie pre nás, a hlavne pre mňa. Ale som to ustal. Tí hráči neskutočné množstvo rozhovorov. Mali tie hlavy celkom ináč nastavené, jak jeden futbalista má mať. A prišla séria 5 víťazstiev a potom škoda toho zápasu v Anglicku po perfektnom výkone mužstva, hlavne v prvom polčase sme prehrali v Anglicku na Wembley rozdielom gólu a nehovorím o Škótsku, kde sa nakoniec nedosiahla tá remíza, pretože toto mužstvo bolo tak opäť nastavené, naštartované, že som presvedčený, že ten bod, čo nám chýbal k tomu, hoci sme skončili v konkurencii silný mužstiev, druhý v skupine, nám chýbal k tomu, aby sme, čo bola moja najväčšia túžba, zúčastniť sa ako hráč aj ako trenera majstrovstva sveta na majstrovstva Európy. Nepodarilo sa a bolo potrebné riešiť veci ďalej. Boli veľa hráčov chcelo skončiť. Vám poviem, že ale ja som svojím spôsobom ťažké rozhovory s nimi viedol, pretože som názoru toho, že stále tí najlepší hráči by mali hrať v reprezentácii a tí hráči mali tomu mužstvu čo dať ešte. Mali to čo dať. Takže zvolil som inú stratégiu postupného omladzovania mužstva a mal som takú predstavu aj do budúcna, jak som to začal praktizovať, že keď sme mali hráča, ktorý bol na úrovni toho odchádzajúceho, povedzme s perspektívou do budúcna lepšieho, tak Jano Ďurica skončil, prišiel Škriňar. Si predstavte, ten Jano Ďurica prišiel za mnou, mal výkonnosť ešte a tak ďalej, mi hovorí, tréner, môžem už skončiť, pretože máme nástupcu. Urobil sa fantastický rozlučkový zápas. Takisto vychovali sme Hrošovského, následne Lobotku na post Pečovského. Ľudne mohol skončiť, pretože sme mali adekvátnu náhradu s tým, že mohli sme, povedzme, na dlhší čas počítať s tými mladými hráčmi, bo majú kvalitu. Takto som rozmýšľal ďalej, pretože už je tam Nemec, je tam Hubočan, je tam, ale ľudia, v reprezentácii sa neskúša. V reprezentácii musia tí hrať najlepší. V reprezentácii hráči sa neučia hrať futbal. Tam už musia vedieť hrať. Tie tlaky, zbytočné tlaky na moju osobu, na mužstvo, s preferovaním jednotlivých hráčov za účelom ďalšieho predaja, bolo to zbytočné. Pretože ja viem, kto do reprezentácie. Mne neviem, ale Slovensko, my máme toľko hráčov, aby mne niečo uniklo, že ten alebo onen hráč nemá kvalitu na to, aby sa tam dostal. Všetci vieme, pozeráme, vidíme. Na čo tlačiť? Na čo urážať tých starých hráčov? Poviem vám príklad. Mazaň.
Ja ho mám rád, však urobil veľké služby v repre do 21 rokov. Ľavák typicky. Myslíte, že my nevieme, že ľavák potrebuje hrať na ľavom? No to už by sme išli dosť hlboko. Ale na druhej strane mladí hráči, ak teraz Hansko prišlo, človek sa s nich teší. Dobre vyzerá. Ale učiť sa v národnom mužstve? Veď si predstavte, nehrá on, koľko za minút odohral. Ale poukazujeme, že Hubočan nehráva v Marseille. Čo je väčšie mužstvo? Marseille alebo Empoli, Fiorentina a tak ďalej? To znamená, majme rovnaký meter na všetkých hráčov. Ale ten Hubočan, keď príde, má skúsenosti, ktoré vie svojimi skúsenosti viac pomôcť mužstvu ako začínajúci hráč v ťažkých kvalifikačných zápasoch. Na čo to robiť? Aby potom manažer môj predal hráča a vytvárať taký tlak na moju osobu. Invektíva. To si zaslúži futbal slovenský. Nie ja. Verte mi. Ja viem, čo chcú, alebo čo chcete spoločne s nimi. Prepáčte, ne všetkých sa to týka, aby ste sa neurazili. Ale tí manažeri majú svojich nadárov, ktorí preferujú hráčov. Ku mne sa nedostanú. Ani jeden manažer sa ku mne nedostal za celé moje pôsobenie, aby on, som mu ja vyšiel v ústrety a nominoval hráča na základe jeho žiadosti a tak ďalej. Ani jeden. A kto sa objaví, môže tu prísť a povedať mi do očí, že niečo také bolo. Preto som tréner a ja mám tú možnosť rozhodovať o tom, ktorí hráči sú v nominácii a potom ma môžete kritizovať, či tí hráči sú dobrí alebo nie. Na čo to niečo síliť, čo je ono? Prirodzenou cestou, ako som povedal, odišiel. Vychováme si Hanska alebo Mazaňa. Hubočan sám príde za mnou a povie tréner, máme už dobrú náhradu. Rozlúčime sa dôstojne s ním a dostane prítos Hansko, alebo Mazaň, alebo ďalší hráč. Dokonca už Sluka po 9 zápasoch odohratý v Žiline, už je ten hráč, ktorý by mal byť v reprezentácii. Už 21-tke je. Taký raketový štart, to ani Boh nevidel. A dokonca Rohožník, nejaký Češe, čo ja viem, talentovaný, mladý, už je v reprezentácii 21 rokov. Ľudia, čo sílime veci? A keď niekto chce, aby mali aj tú pozíciu na tom vrchole obsadenú svojimi ľuďmi, na vrchole, a to je reprezentačný trenér, prosím, a nesílme veci, budeme škodiť futbalu. Lebo rozbiť niečo je veľmi ľahké. Ale tvoriť je strašne dlhá cesta. Takže objavili sa tieto veci v priebehu posledných mesiacov, pretože verte mi, že neodišiel som na základe toho, už som to skúsený, že sme prehrali 2 zápasy na Ukrajine a s Českom. Dokonca som sa dočítal, že už som starý, nemám energiu a tak ďalej. Oj, poďme si rozdať hlským. V každej oblasti. Poďme. To sú len hlúposti. Ja som pyšný na mužstvo bol, ako som po taktickej stránke bol pripravil na Ukrajine u ťažkého supera. Ja už nemám tú sílu, aby tí hráči, ktorí sú a majú plniť tieto pokyny, nemali športovú formu v tom ten deň. Ja za to nemôžem, že Lobotka, Hamšik, Weiss, Nemec s vplyvom rôznych okolností nepodali po získaní lopty optimálny výkon. Pretože tu taktické pokyny plnili všetci do bodky. A z toho na to som pyšný bol. A za to som sa im poďakoval. Že hráme s Českom zápas a príčina prehry bol, či Kucka hraje, alebo ten. Pre Boha ešte to už iba hľadáte, alebo hľadajú určití ľudia niečo, čo nie je pravda. Si zoberte, kto ináč predstavoval si zápas s Českom, ako sa odvíjal prvý polčas. Že to bolo pre oko diváka škaredé.
To ja viem. Pretože to bol súboj telo na telo, nenormálne veľa energie do súbojov, kazenie hry, malo priestoru. A v tom malom priestore dokážu, v tom najsúsnejšom priestore, niečo vytvoriť iba umelci. Futbaloví umelci. A my takých nemáme ešte. Preto som hral Kucka, aby svojou síľou, energiou pomohol mužstvu do určitého času. A že potom pôjde Vajs, keď sa to ihrisko troška roztiahne a svojimi kombinačnými... Ja som rád, že tam zápas sa tak vyvel, ako som si ja predstavoval. Však druhý polčas, ale všetko prehra, všetko zle. Druhý polčas bol jeden z najlepších na tom zlom ihrisku trnavskom, aký sme odohrali v poslednom období proti Česku. Že sme my nedali góly. Zoberte si, Češi dali. Ale zoberte si Taliansko, jaká veľká krajina, po roku vyhrala zápas. Zoberte si Nemecko, veľká futbalová krajina, koľko je tam hráčov, aké má problémy. Zoberte si Real Madrid, 4 zápasy nedal gól. S akými hráčmi? A my chceme na Slovensku vyhrávať všetko. Je to pekné a ja chcem. Ale sú aj také situácie, jaké sa ono. Ale to už sme... Prepáčte, že tak dlho, ale som potreboval sa troška aj vyrozprávať. Som si zvykol na vás a svojím spôsobom už toľko času nebudem mať. Tak ideme teraz ku koreniu veci, kvôli čomu tá tlačovka je. A, viete, hovoríte, že som starý. A ja som celú noc nespal po zápase. Pozrel som si 2-krát zápas. A zrazu hovorím, idem sa pozrieť, čo to je, či tí moji chlapci, všetko v poriadku a tak ďalej. No a zistím, jak prichádzajú. Strašne ma to bolelo. To, aký ma niekto oplul, facka, alebo... Hovorím, je toto možné? Nakoniec áno. Ale hovorím, ešte s pánom prezidentom sme boli, on riešil tam veci ohľadom ďalšej kvalifikácie, a myslím, s kapitánom mužstva, s Marekom Hapšikom. Sme sa stretli a keďže tam veľa hráčov bolo, jeho deti už, ktoré vyrastajú za jeho éry prezidentovania od tých 15-16 rokov, nechcel som ho raniť. Ale chcel som ešte od chlapcov počuť, aby sa priznali. Ale nedalo mi ešte, som tréning bol o 10, my sme ešte o 9 rozprávali, tak som ho nechcel som ho znervozňovať. Stretol som sa pred tréningom s Marekom Hamšikom a s Maťom Škrtelom a hovorím, problém je kapitán, zástupca. A na nich som jasne videl, že neboli. Hej, aj som vedel, že neboli. Ich reakcia bola tiež prekvapujúca, boli prekvapení z toho. No ale hovorím, vyskúšam, či sú chlapi, či sa priznajú. Tak vošiel som do kabiny a som zhodnotil zápas a krátko som potom povedal, že stal sa problém, 7 hráči boli vonku a som išiel z ľavej strany, keď si dobre pamätám, jak sedia Dubravka, Vajs, Lobotka, Škriniar, Dember, Šula, Šatka. Išiel som postupne, pozrel do očí, hneď sa priznal. Prvý Dubravka. Viete, nie ja, tá slovenská reprezentácia dáva s tým hráčom strašne veľa. Ale to sú aj vedomí si tí manažéri rôzni, ktorých rešpektujem, pretože sú súčasťou futbalu. Že dostať sa do reprezentácie, cena hráča stúpa vysoko, potom ďalej a tak ďalej. Nechcem to rozhodnúť, lebo mne to je... mám názor svoj na to. Ale rešpektujem. To znamená... Klopem po tomto? Prestanem. Čiže Dubravka. Pýtam sa ho, čo ťa k tomu viedlo?
jeho odpoveď, že má ťažké obdobie v Newcastle, aj tá prehra s Českom, že išiel si sa odreagovať. Viete, jak som prišiel na Dubravku? Vnuk bol na hosťovaní v Liberci. Keď som bol za ním, a on mi hovorí, dedo, je tu veľmi dobrý chlapec. Volá sa Dubravka, aj dobrý brankár. Nežem, tak som to... Začal som si ho všímať, prestúpil do Sparty. Povolal som ho do reprezentácie. Oťukali sme si ho troška. A prišiel zápas, keď bolo potrebné sa rozhodnúť medzi Kozačikom, ktorý 4,5 roka podával vynikajúce výkony a služby pre reprezentáciu, ale bol po zranení, a Dubravkom. Zvyknem rozprávať s Mirom Semanom ako trénerom brankárov, kto jak vyzerá, pretože predsa má iný pohľad, oči na to, a pýtam sa ho, hovorím, Miro, no čo ako brankári vyzerajú? Pomohol mi pri rozhodovaní, lebo mi povedal, že obidvaja sú pripravení. Ja som sa rozhodol, stratil som svojím spôsobom človeka, ktorý mohol sa cítiť urazený, a ja si ho vysoko vážim, Kozačíka, lebo urobil strašne veľa. Dal som príležitosť Dubravkovi. Odchytal fantastický zápas v Anglicku, fantastický zápas v Škótsku. A na základe toho sa dostal do... tých dvoch zápasov do Anglicka a chytá anglickú ligu. Vďaka reprezentácii. Nie mne, lebo ja som človek, ktorý svojím spôsobom, je to moja robota. Hľadať, sledovať, povolať a tak ďalej. Hej. Čiže vďaka reprezentácii sa dostal do Anglicka, kde Benitez sa vyjadril, že prišiel reprezentant Slovenska. Neprišiel hrať Sparty, Liberca alebo čo, ale reprezentant Slovenska. A takýto chlapec, čo mu reprezentácia dala, čo ja som mu dal ako človek, urobiť to. Poďme ďalej. Vlado Vajs mi iba povedal, že nevie prečo. Tak hovorím, nevieš. Ja mám vedieť. Lobotka začal s tým, že vo Vigu, v Celte Vigo hraje, pozor, 50 miliónový hráč. Vo Vigu, že mal nahustený program, hral sobota. Neuveriteľne nahustený program. Že si nemal čas odreagovať. Ja hovorím, to znamená, že vo Vigu si to nedovolíš. Nemáš čas. A tu, keď sa hraje zápas sobota, utorok, tu je čas na odreagovanie v reprezentácii slovenskej. Čudný pohľad na veci. A keď som ešte počul slovenskej televízii alebo niektorej inej, prepáčte, neviem, ako reagoval na otázku odchodu môjho. Tréneri prichádzajú a odchádzajú, ja som profesionál. Prístupom 100%. Máme ho všetci radi. Všetci. Ja najradšej. Pretože je hráč budúcnosti s veľký potenciál, pretože na svoj vek, jak je vyzretý, číta hru a tak ďalej. Preto je v reprezentácii. V pravý čas. Tétoho chlapca od prvého nominovania na zraz dostal hneď dostal miesto v základnej zostave. To
si predstavte ostatných, koľko musia čakať, trpezlivo a tak ďalej. To svedčí o jeho kvalita, ale aj mojom prístupe a vyhodnotení situácie. Môže takýto chlapec takto rozmýšľať? Nie je ovplyvňovaný niekým? Ja dávam iba otázky, na ktoré ja hľadám tiež odpoveď a ja na to prídem. Ale nebol dostatok času ešte. Škriňar, to isté. Som veľmi sklamaný, pretože s ním vzťah bol a je, aj ako so všetkými ostatnými, nadštandardný. Teším sa z jeho výkonov v Interi Milánu. Skutočne prajem tým chlapcom aj jednému, aj druhému to najlepšie a budem im stále fandiť. Ale keď som ich svojím spôsobom chcel na tlačovke po zápase vyhecovať, aby som mal vedel ich reakcie na čiastočnú kritiku, to je čiastočná kritika a ja mám právo ako trenér kritizovať. Nie je to jednoduché tie hviezdy, ktorí zarábajú veľké peniaze, kritizovať. Pozor, chlapi, to nie je jednoduché. Na jemnúčku kritiku, a ja som ich chcel vyhecovať, Dubravku, Škriňara, Lobotku, Dudu, Maka, Vajsa. Šesť hráči. Vekom, kvalitou, neuveriteľná kostra. Aby prevzali viac zodpovednosť za hru mužstva. Aby viac zodpovednosti už zobrali na svoje plecia, nespoliali sa na Škrtela. Pán kapitán, prepač, keď ma počúvaš, pretože jeho som dvakrát už prehovoril, ale prišiel do reprezentácie. Lebo je to človek, je to chlap, ktorý v každom zápase ide na doraz. Keď ste ho videli, jeho súboje s Krmenčíkom proti Česku a súboje Škriňara, a potom ešte dať do polohy jeho skritizovať a 80-miliónového hráča nechať na pokoji, to tiež nie je férové. Čiže tých chlapcov som chcel svojím spôsobom, nesiel som tie ďalšie rozhovory. Škoda. Chcel som ich naštartovať, aby vedel som, ako reagujú troška na kritiku, aký majú pohľad na veci a tak ďalej. Pretože toto je kostra doplnením a Hamšikom a Škrtelom a ďalšími hráčmi, ktorí či už budú niektorí hráči starší, alebo mladšími, ktorí budú hrať. Je to veľká budúcnosť slovenského futbalu. A bojím sa, aby sa to nerozbilo. A chcel som ich, asi predstavte ich reakciu. Veľmi nejak sa im to nepačilo. Čo som zleho povedal, ja nemám nárok kritizovať. A aká to kritika bola, pre Boha ešte. Keby ma počuli kritizovať hráči, jak som ich kritizoval. Ľudia božskí. Keď som mohol urobiť to v reprezentácii, čo som robil niekedy s takýmito loptošmi. Páni. Ale idem ďalej tam, samozrejme tie mená som povedal, ideme ďalej. Nakoniec zaujímavé Šatka. Jeden hráč, ktorý futbalovo vyrástol, mal som radosť, vyzerá dobre na ihrisku, futbalovo zreje. Na otázku, a teba čo napadlo? Išiel som s kamarátmi. To znamená, keď kamaráti skočia do vody, aj on skočí. S takými ľuďmi musím ja robiť. A vy ma kritizujete. Ale právom, vy ste novinári, ma kritizujete, ja musím robiť. Takže, aby ste vedeli, tí siedmi hráči, ktorí prišli, ponocovali. A teraz vžite sa do mojej situácie. Mal som tri možnosti. Riešiť situáciu. Dlho som rozmýšľal, viac som ich nemal. Alebo som nenašiel. Mal som od tej 10. druhé stretnutie, pán prezident, neviem, veľa rozprávam, ale nechajte ešte troška. Už potom nebudem. O pol tretej. Čiže mal som
ten čas rozmýšľať nad sebou, ako riešiť situáciu. Lebo hráčom som povedal, že záver urobím večer, lebo mali sme večerov, mali voľno po obede. Takže tri možnosti. Ako riešiť situáciu. Mohol som jednoznačne urobiť to, že som ich nevidel. Skriem sa, čúšať budem, niečo vyjde vonku, nevyjde. Keď vyjde, a potom poviem, to ja som nevedel. Nie je to môj štýl. Druhá možnosť bola vyhodiť všetky. Môžem to urobiť. Mohol som to urobiť. 7. Je to troška... A hlavne tam boli 4 hráči, ktorí majú vysokú kvalitu a ktorých slovenský futbal potrebuje. Povedzme si úprimne, ja si neviem predstaviť budúcnosť bez Dubravku, Škriňara, Lobotku, Vlada Vajsa. Hoci máme všelijaký názor na ňo, ale ako hráč to je rozdielový hráč pre slovenskú reprezentáciu. A môžete mi oponovať, ale ja to tak cítim. 4. Veľa to je, nie? Nemáme taký široký záber, že máme 40-50 hráčov, že si môžem vybrať ako v iných krajinách, povedzme tých vyspelých. Takže som sa rozhodol preto, že ukončím moje pôsobenie pri reprezentácii. Zavolal som pána prezidenta, nepovedal som mu dôvody, pretože by som ho ránil. On si to tiež nezaslúžil, pretože sú to jeho deti, druhýkrát opakujem. My si troška poplakali, ako chlapi, musím povedať. Hráči boli preč, ja ľučenia nemám rád, tak som sa s nimi nerozlúčil, iba s tými, čo mi stali v ceste, keď som išiel do auta, aby som odišiel preč. Takže to bolo všetko, čo som vám chcel povedať. Potom ďalšia vec, čo som urobil, nedvíral som vám telefóny, som sa spojil s pánom prezidentom, myslím, že v deň zápasu, a som ho požiadal o tlačovku, pretože si myslím, že futbalová verejnosť, ale aj molíkovia, trenéri, fanúšikovia, ktorí si vysoko vážim a strašne ich mám rád, si to zaslúžia vysvetlenie. Si toľko zatiaľ. Nech sa páči, keď máte otázky. Nech sa páči. Otázky. Pán trenér, tá správa o vašej abdikácii bola prekvapujúca už aj preto, že sa udiala počas jedného reprezentačného zrazu medzi dvomi zápasmi. Bolo to vaše sklamanie a rozhorčenie naozaj také silné, že sa už nedalo počkať až do toho zápasu so Švédskom a potom rezignovať na tú funkciu? To znamená, že ja som mal v spoločnosti týchto ľudí byť, ktorí ma obľujú, klamu a ešte to nie je. To, ja by som nedokážem. Alebo riešim veci, dokážem odpustiť. Tí chlapci, zase musím férovo povedať, všetci 7 prišli za mnou. Ťažko mi bolo, veľmi ťažko nachádzať slova. Prišli, snažili sa ospravedlniť, ale na to majú myslieť predtým, jak niečo urobia. Čiže tam nebol priestor. Ja teraz som mal s nimi ísť do Švédska, s nimi byť, usmievať sa, rozprávať, motivovať. Ja si to takú vec neviem predstaviť. Ešte mám otázku na prezidenta zväzu. Ako bude zväz, alebo teda či už vedenie rozprávalo o tomto probléme, či ako bude riešiť a ako bude reagovať na tú situáciu, či pristúpi k nejakým trestom tých hriešnikov alebo podobne? V prípade, že hráči budú nominovaní v budúcnosti, tak celú kvalifikáciu odohrajú bez nároku na odmenu za jednotlivé zápasy a finančné prostriedky, ktoré by mali dostať, tak budú presunuté na nadáciu Slovenského futbalového zväzu a nadáciu slovenských internacionálov.
Pán tréner, chcel by som sa vás opýtať, či možno teraz, s odstupom času, lebo sú to 2 roky, neľutujete, že možno takéto niečo, takáto tlačová konferencia s takýmito otvorenými slovami neprišla ešte pred začiatkom tej kvalifikácie na majstrovstvá sveta, keď sa riešila kauza Miňa Stocha, keď proste presilákli informácie, že bol medzi vami konflikt, pán prezident to tiež potom potvrdil, teda Miňo, že nebol v kadri. Či to neľutujete, či sa toto nemohlo odohrať v tom čase? V tom čase ja si myslím, že ja som to vyriešil. On už na letisku vedel, že keď ten alkohol troška vyprchá a zrazu hráč vníma, čo sa deje, to už na letisku, keď sme pristali z toho Francúzska, vedel, že je zle. Lebo to nebol prvý prípad. Preto ja hovorím, že hráčom odpúšťam. To boli 3 predchádzajúce prípady, ktoré ale neprekročili tú hranicu. A ja sa na ňo nehnevám. Pomohol. Bol hráč, ktorý... Predtým, keď som mu nominoval, ste povedali, že má prusery a tak ďalej a tak ďalej. Potom zase, keď som ho nenominoval, prečo som ho nenominoval? A to je vaša robota, moje rozhodnutie je dôležité. Ale vtedy som nepotreboval s inými hráčmi riešiť tie veci iba rozhovormi, ale tam vznikli problémy iné. Zrazu kauza 1, kucka, ceny lístkov. Som si zavolal, hovorím, počúvaj, sem a to aj Vace Milano, ty rozhoduješ, aké budú ceny lístkov? Že sa zbláznil? To znamená, ty sa tak cítiš, že v slovenskej reprezentácii ty budeš ten, ktorý určuje ceny vstupeniek. Ďalší prípad tam bol, to bolo to už bolo svojím spôsobom cielené rozbiť to, aké mal pán prezident problémy s hráčmi pri prémiách a pri týchto veciach. A to už nebolo, to nešlo im o tom, že oni chceli mať pozíciu a tak ďalej, a tak ďalej. To bolo ťažké obdobie. Mal som potom individuálne pohovory, kolektívny pohovor a nakoniec sa to, ale až po Slovinsku, kde už to, ale tam sa nedalo ono, čo sa tam dalo. Si zoberte, že eufória, postup na majstrovstvá Európy, postup zo skupiny, že príde jedna prehrada na základe silným Nemeckom, ktoré to futbal prináša. Tam nebola situácia taká, že je dôvod predvídať nejaké problémy. Aspoň ja som to tak cítil. Hej. Tento som vyriešil. Samozrejme, kamaráti, keď sú spolu, tak sú aj medzi nimi vzťahy lepšie. Zastávajú ho a tak ďalej, a tak ďalej. No ale sú zase hranice, za ktoré ja nemôžem pustiť veci. To znamená, že nevidel som dôvod riešiť veci tak, ako hovoríte. Ešte sa chcem opýtať. Na začiatku, pred 5 rokmi ste povedali, že budú jasne stanovené zásady, že hráči budú vedieť, čo si môžu dovoliť, čo si nemôžu dovoliť. Všetko fungovalo, samozrejme asi sa po to podpísali aj úspešné výsledky. A vy ste počas tej úspešnej série hovorili, že vlastne tá kvalita toho týmu, tá hrácka, možno aj tá osobnostná sa ukáže práve až vtedy, keď prídu aj nejaké neúspešnejšie výsledky, keď budeme možno v nejakej horšej situácii bodovej v tabulkách kvalifikácie a tak ďalej. Takže či si myslíte, že sa to nejako naplnilo, toto, čo ste hovorili, alebo aký je váš názor teraz? Názor? Prichádzali mladí hráči. Ja veľmi rád som pracoval s mladými hráčmi do reprezentácie a som ich veľmi som ich chránil. Pretože keď som nastúpil do reprezentácie, tí mladí hráči, čo si všetko vytrpeli v tréningovom procese, jak tí starí hráči im ukazovali hierarchiu, tým som hráčom otvoril koridor. Lebo som im prišiel za staršími a som povedal, sú to veľmi talentovaní hráči, dobrí chlapci, vedia hrať, sú to vaši spoluhráči a verte, tí starí hráči kvalitu príjmu bez problémov. To sa môžete hráčov opýtať, ako ich všetci hneď prijali a všetko fungovalo. Čiže
mal som im troška asi dať pocítiť, že to miesto si treba... Ľahko im prišlo to miesto. Ľahko. Veľmi ľahko. Na prvom zraze už hrali. Čiže hráč si potrebuje ten dres vybojovať, aby si ho potom viac vážil. Čiže tam som... A tých chlapcov viac a viac prichádzalo mladých. Však zoberte si, tu je veľká obmena už kadra. A čím viac ich prišlo a tak ďalej a tak ďalej, nakoniec si dovolili to, že starí na izbe a mladí pijú a toto je silné kafe. Ešte sa chcem opýtať, pán trenér, či ja viem, že ešte je strašne krátko odtedy, čo od toho víkendu, proste sme v ďalšom týždni. Sám hovoríte, že všetci to tvrdia, unisono aj v novinách to tak, alebo v médiách sa to tak pretraktuje. Máme silnú generáciu, máme dobrých hráčov, ktorí dostali šancu, ktorí ju využili. Že či s odstupom času ako neľutujete to, že tak dobre, rozhodol som sa tak, ako som sa rozhodol, že ešte som mohol ten kontrakt, lebo ste prvý tréner, ktorému bol dvakrát predĺžený kontrakt, dotiahnuť. Viete veľmi dobre, že futbal, to moja, ja keby decku zobrali obľúbenú hračku. Strašne mi chýba. A bude chýbať. Ale sú situácie v živote, že futbal musí byť prioritou. Celý život som tak robil. Tu je futbal a my sme ľudia okolo, čo ten futbal robíme a každým svojím dielom má prispieť, aby futbal sa posúval ďalej a ďalej vyššie. V danej chvíli, hoci ma to strašne bolí, som vyhodnotil situáciu tak, že pre futbal bude najlepšie, keď skončím. Pre futbal, lebo si myslíte, že ja ako dôchodca, že tie peniaze, čo mi dával pán prezident mesačne, nie sú pre mňa zaujímavé. Ale futbal je prioritou. A stále chcem ostať slobodným človekom. To je pre mňa najviac v živote. A takým aj ostanem. Pán tréner, hovorili ste, že ste rozprávali s hráčmi. Aj vám sa priznali teda, že kde títo mladí profesionáli počas reprezentačného zrazu v noci regenerovali? Svojím spôsobom som prekvapený, že ste to nezistili. Ja som to nezisťoval. Verte mi, že keď som to zisťoval, tak by som to zistil. Máte ešte nedostatky. Neviem. Ďalšie otázky. Jakub Vrbenčík zo Slovenskej televízie. Dobrý deň, pán tréner. Chcem sa vás spýtať, vy ste to sám naznačili, že do budúcna sa naša reprezentácia ťažko môže zaobísť bez hráčov, akými sú Škriňar, Lobotka, Duda a tak ďalej. Vy ste ich v podstate vyzvali k tomu, aby prebrali tú zodpovednosť vo väčšej miere a oni v podstate ako keby spravili presný opak, preto tu aj sedíme. Chcem sa spýtať, čo môžeme očakávať od budúcnosti slovenskej reprezentácie, čo bude ďalej? Ja si myslím, že zanechávam jedno zdravé mužstvo s perfektnými vzťahmi. Keď sa niekto snaží niečo len naznačiť, že tam sú vzťahové problémy, myslíte, že ja som mal niekedy problém s Lobotkom, Škriňárom, Dubravkom? Alebo ani náhodou. Záleží od toho, ako zareaguje pán prezident, výkonný výbor. Pretože kto príde nový tréner? Musím vám povedať, a nedá mi to, aby som to nevyužil. Zatiaľ vy v novinách ste tam navrhli nejaké mená. Nie je to tiež férové, že dáte troch ľudí, ako keby sme nemali viac trénerov na Slovensku. A dokonca len jedného Slováka. Ľudia, to už nemáme iných trénerov my. Nech verejnosť má širší záber. Nech povie svoj názor. Či záujem je to, aby určitý človek bol trénerom reprezentácie, sa pýtam.
A poďme teraz k môjmu kolegovi Pištovi Terkovičovi. Ani ťuk nikde. Po pánu Venglosovi je druhý tréner, ktorý bol najviac, o dva dní viac ako ja, pri reprezentácii. Bol by tvorbe toho mužstva. A pri všetkých problémoch a krásnych veciach poznať dokonale, ako sa reprezentácia robí. Robil so mnou 5 rokov. A toho človeka ani nespomínete. V iných krajinách sú aj také, je bežný jav, že hlavný trenér odchádza, aby to bolo plynule, aby to bolo také, jak má byť, aby neboli tie zásahy do kolektívu. Lebo príde nový človek, kým sa zorientuje, aby nebolo neskoro. Lebo to je veľmi ťažká práca. Veľmi ťažká práca, pani. A preto mňa to veľmi mrzí a považujem za potrebné to povedať, hej, že ale tak, neviem, či pán prezident je zvyknutý na tlaky, ale za ten čas určite, hej. Pretože tlačiť aj na výkonný výbor, na neho a na ďalších ľudí, že iba to meno je. A či zaujeme to? Už som niečo naznačil. Aby bol ten človek tam. Určitej skupiny ľudí, ktorý už mládež má úplne pod palcom a treba ešte to urobiť. Aby mali aj trenera Ačka. Ja sa obávam, že chodím po Slovensku a mám také veci, počúvam, že treba premalovať slovenský futbalový zväz na žlto-zelenú farbu. Robiť. Futbal robí každý ako najlepšie vie. Ja nikoho svojím spôsobom. Každá osobná vec. V Žiline sa dali na cestu biznisu. Vychovávajú hráčov, predávajú a tí manažéri alebo tí ľudia, čo predávajú, im je jedno, kde predá. A je to v poriadku. Ja ešte raz nezavidím nikomu, prajem, doprajem. Ja v živote som s tým nemal problémy. Ale povedzte, prečo sa tí ľudia nestarajú, aby išli do klubov, aby tí hráči hrali? Zoberte si Škriňára, odišiel do Sampdorie. Viete, a poviem vám. Zobral som ho na sústredenie pred majstrovstvami Európy sme mali v Rakúsku. Ako jeden som cítil veľký talent, ale keď som ho bral na sústredenie, bral som tam, myslím, že ešte Zreláka, Bera a troch hráčov, keď sa mýlim, prepáčte. Bral som ako talentovaných chlapcov, aby ovoňali tú atmosféru veľkého futbalu, najlepších hráčov. A zrazu pozerám ho. Hovorím, Boha jeho, však to môže ten hráč pomôcť mužstvu. Tak som ho zobral na majstrovstvá Európy. Bol tam viac priestoru, rozprával som s ním a hovorím, no čo v tej Sampdorii? Juj, trener, musím porozmýšľať a ísť niekde na hosťovanie. Pretože nebol ani v 22 člennom kádri. Veľakrát. Niekedy na tréningu robil veci, ktoré ťažko futbalista znáša. A si zoberte, čo zase reprezentácia, nie Jano Kozák, lebo ja iba robím si svoju robotu, ale čo reprezentácia dáva tým chlapcom. Postavil som ho na čas zápasu s Anglickom, odohral zápas proti Nemecku na poste defenzívneho stredového hráča, myslím. A od tej doby sa vrátil do Sampdorie, už nešiel na hosťovanie, ale išiel do základnej zostavy Sampdorie. A po roku v Miláne nebyť reprezentácie, možno, že by išiel na hosťovanie niekde do klubu,
a jeho cesta by bola oveľa komplikovanejšia a zložitejšia. Ale ja sa z toho teším. Ja sa z toho teším, že mám takého hráča. Ja sa teším, keď pôjde do Barcelóny za 80 miliónov a môžeme povedať, že slovenskomu hráča, čo hraje v Barcelone. Ale si predstavte, že takíto hráči vám potom také niečo urobia. Jak to človeka musí trápiť? Troška som zašiel ďalej, tá otázka bola... Pýtal som sa budúcnosť slovenského futbalu, že v podstate asi naznačila táto generácia napriek svojmu nespornému potenciálu, že momentálne sa nezaobídeme bez tých hráčov, akými sú Škrtiel, Hamšík, tými stálicami, že jednoducho musia ešte potiahnuť tú reprezentáciu ďalej, aby dali možno aj ten vzor tým mladým. Moja predstava bola... Moja predstava, som povedal, tých ľudí, tú kostru so Škrtelom aj Hamšikom, pretože majú výkonnosť. A hlavne v ťažkých zápasoch tí mladí potrebujú o niekoho sa oprieť. Pohľadkať ho, povzbudiť a tak ďalej. Ale v prvom rade je výkonnosť. A títo hráči majú výkonnosť. A mal som predstavu, že Hlubočan nebude hrať vo svojom klube, Hansko bude. Lebo tam som začal, že Škriniar nehrával, ale nehraje teraz zo Žiliny. Ste ma troška zmietol, ale som prišiel na to, kde bola tá pointa, o čom som rozprával. Som chcel povedať, že Škriniar nehral v Sampdorii, Špalek nehraje v Brešti, alebo kde je. Hansko nehraje vo Fiorentine, Mraz nehraje v Empoli a ešte... Mazaň nehraje v tomto. Čiže 5 hráčov sa predalo a teraz nominujte ich do reprezentácie a pomôžte im, aby v tých kluboch cez reprezentáciu hrali. Počkajte. Ja som nepohodlný, pretože dajme tam človeka, ktorý tie veci bude robiť. Pán prezident, potom budú problémy. Ale ja ti pomôžem. Ver mi, že keď ma ti pomôžem. Pretože sme niečo spolu zažili a je to chlap, ktorý drží slovo. Taký je málo. Vlado Pančík, Slovenský rozhlas. Mám otázku na prezidenta, ako teda pokročili prípadné rokovania s nejakými adeptmi, čo môžete v tejto chvíli povedať teda o mene prípadného nástupcu pána Kozáka. A zároveň mám otázku aj na pána Kozáka, možno na túto tému, ktorá súvisí, potom ju poviem. Ja vám môžem zopakovať to, čo som vám už povedal. V pondelok budeme mať výkonný výbor, mimoriadny, na ktorom prerokujeme návrhy, ktoré jednotliví členovia výkonného výboru môžu predložiť. Samozrejme, ja prídem s návrhom, tak ako vždy v minulosti som prišiel s návrhom, určite budú aj nejaké ďalšie, budeme to rozoberať. Získame mandát od výkonného výboru na rokovanie, buď s jedným, alebo keď ich bude viac, s viacerými adeptmi. Ja verím tomu, že sa zhodneme na jednom mene a veľmi rýchlo by sme chceli, aby sme nového trénera mali, aby 2 zápasy v novembri už viedol on a samozrejme, keďže sa bude jednať o nového človeka, tak to nebude len o jednom človeku, ale o realizačnom tíme a toho času nemáme veľa. Takže verím tomu, že budúci týždeň, ja urobím všetko preto, aby sme vám budúci týždeň nového trénera mohli predstaviť. Ďakujem pekne. V tomto smere by som mal doplňujúcu teda na pána trénera. Vy ste teda naznačili, že by ste boli v podstate aj za to, aby zostal pán Tarkovič pri reprezentačnom kormidle, ale z tej pozície vás ako skúseného kormidelníka, možno koho vy vnímate teda ako potenciálnu náhradu. Pochopil som, že Adrián Gula to nie je, takže aké mená sú pre vás zaujímavé? Ďakujem. Ja nemám proti Gulovi, Aďovi absolútne, absolútne nič. To je vec ľudí, ktorí absolútne. Je pracovitý človek, áno, všetko. Je šikovnejší ako ja. Vie pružnejšie reagovať, vie lepšie pracovať s médiami.
má väčšiu podporu, len stále je potom dôležitý výsledok. A na výsledok máme rôzny pohľad. Keď 21-tka skončí tretia v skupine, najlepšia generácia, najviac medzinárodných, medzištátnych zápasov títo chlapci odohrali, boli na majstrovstva Európy 17-roční, na majstrovstva sveta 19-roční. Pozerám týchto chlapcov od 15 rokov, mám do detailových zmapovaných ich raz, vývoj a tak ďalej, aj vďaka tomu, že mal som tam vnuka. Skončí na treťom mieste a dočítam sa, nepostúpili, ale nesklamali. My skončíme druhý v silnej onej, veľké sklamanie. Ja len by som vás požiadal, že rovnaký pohľad, rovnakú aj na človeka, aj na výsledky a tak, ja nič nechcem. Aby aj ten človek objektívnejšie vnímal veci. Aby ste jeho posúvali ďalej. Aby neuveril tomu, čo nie je pravda. Preto hovorím, že ja nič. Ale ja som vnútorne presvedčený, že tu nie sú potrebné zásahy do reprezentácie. Všetko je nastavené. Všetko je plynulé. Odchádzať budú, keď prídu lepší. Lebo do reprezentácie sa nechodí učiť, ale musí prísť hráč, keď ho postavím. A nebudeme povedať, že je mladý. Má čas. Nie, nie. A keď bude lepší niekto, jak Hubočan, bude hrať. Keď bude niekto lepší, jak Pekárik. Ale my povedzte mena, momentálne, kto je lepší. Tí mladí sme povedali, nehrajú. Ani Hubočan nehraje. Už som sa, nechcem sa opakovať. A poďme tak ďalej. To je všetko nás vzťahové veci. Vzťahy medzi v reláčnom týme. Opäť som to naštartoval do ďalšieho obdobia, aby nešlo to s otrvačnosťou, aby ono. Však tí ľudia 24 hodín sú im k dispozícii. Tam nikto nemôže nič vysok. Aj vďaka samozrejme vedeniu Slovenského futbalu, ktorý reprezentácii vytvára super podmienky. A to môže niekto rozprávať, môže mať, to nie, že teraz tu sedí prezident, že ja potrebujem niečo také. Ja to tak cítim. A to tak bolo. Ja nepotrebujem teraz mu niečo rozprávať. Ono, keď ja som povedal, hovorím, prezident, preháňaš to s podmienkami. Ja som bol aj v FC Košice, bohatý klub, milionári nás volali. A on mi hovorí, halo, to je reprezentácia. To musí byť všetko super, tí hráči sú zvyknutí vo svojich kluboch na super podmienky, nemôžeme podliezť látku a tak ďalej. Reakcia, hej. Takže tu všetko funguje. Tu nie absolútne, preto to hovorím otvorene, jak to cítim, na čo nového trénera? Keď máme tam človeka, ktorý 5 rokov s tými chlapcami je fundovaný odborne, ľudský, jeden charakterný chlap, taký charakter, za 5 rokov som ho aj skúšal. Viete, že stará Filcka som ho aj vyskúšal veľakrát za tie roky. A stále sa zachoval ako chlap. Vyskúšaný. Hľadať niekoho iného. No to na čo je? Rozbiť niečo? A čo myslíte, tu príde niekto, príde Hapal, príde Gula, alebo príde, a čo? Však klub je celkom iná práca ako pri reprezentácii, chlapi. To sa nedá porovnať. A hľadať niečo nové, to je môj názor. Prezident aj tak neurobí, ale čo ja viem, no. Nebudeme kamaráti za 2 dní. A čo sa dá robiť? Aj taký je život. Ale to hovorím znútra, úprimne, lebo tak to cítim. Pán tréner, ty si slobodný človek. Ja som vždy za 8 rokov sa rozhodoval slobodne a s najlepším vedomím a svedomím a tak urobím aj teraz. Nemaj pocit, že to ťa tlačím. Nie. Ty vieš veľmi dobre, že my sme sa nikdy nedali tlačiť navzájom, takže tak to bude aj teraz. Dobre. Ja mám otázku na trénera Kozaka. Niečo ste naznačili, že zväz by mohol byť žlto-zelený. Práve tá situácia a máte vplyv, alebo pocit, že ten vplyv Žiliny aj funkcionársky robí zle, čo sa týka v rámci zväzu? Viete, stále som bol otvorený, aj teraz budem.
budem mať nepriateľov a tak ďalej. A možno, že musím dávať aj pozor na seba. Ja som to panu prezidentovi tak, ja sa do toho absolútne v živote som sa nemiešal. Ja som tréner a nikdy ma nezaujímali, kto trénuje 15, 16, 17, 18, 21, či 19 tam ešte je. Aj 19. Nikdy ma to nezaujímalo, pretože nastavili sme to tak, že každý nech sa stará o svoje veci. Nebolo to jednoduché. Keď som prišiel na zväz a v kancelárii ľudia po chodbe nadávali na hráčov. A ja im hovorím, hej, halo, a keď nebudú hráči, nebude futbal, kde vy budete robiť? Viete, to myslenie ľudí zmeniť a tak ďalej a tak ďalej. A povedzme si, teraz situácia. Karol Belaniek ako viceprezident pre štátnu reprezentáciu nemal dopad na mňa. Celý život som robil tak, futbal, že majiteľ alebo prezident, a bol som aj v kluboch, kde bolo veľmi ťažké, ho musím priznať. A ja. Prezident zodpovedný za určité veci, preto a ja za športovú stránku. V klube to bolo vypuklejšie, pretože tam, a tu je to troška iné, ale princíp ten istý. Všetky medzičlánky som odstránil kvôli tomu, aby neprišlo medzičlánok, čo môže, skresľovaniu určitých vecí. Tak by som sa vyjadril. Tak to bolo aj, no, pretože jedine majiteľ klubu, ktorý dáva svoje peniaze, alebo prezident klubu, ktorý zháňa peniaze, má právo robiť chyby, pretože sú to jeho peniaze. Ja ako trenér chyby nemôžem robiť. A ľudia ďalší. Čiže to je dlhoročné, nie je to ľahké vybudovať si takú pozíciu a takto fungovať v rámci klubu. Aj prezident bol prekvapený, ale som si stal za tým. Ja nemám teraz, berte, že Karola, že normálne, ale predtým mal inú pozíciu, teraz má inú. Každý človek je nespokojný. A keď si niečo povieme iné, tak klamajme sa, keď je to tak. Ale dostal svojím spôsobom mládež. Poviem prezident, ale poviem to čo. Už ma vyhodil aj taxi. Dostal na starosť mládež. Dal tam Gulu. Gula si vybral všetkých trenérov od 19 do 15 rokov. A aké to je? Nie je to zeleno-žlté? Už dokonca trenéri, s niektorými som rozprával, už musia mať rovnako trénovať. Jak brzdíme v rozvoji trenérov. Každý trenér má svoju predstavu a tak ďalej. Také hlúposti, to už som dávno, dávno ono. Tak si predstavte, ja by som prišiel trénovať a niekto mi povie kotule 10, 20 ono. Chore. Takže je zeleno, žltý. No ešte potrebujú túto. Aby už bolo celkom, potom už prídem malovať. Mám dostatok času. Ďakujem. Ešte sú nejaké otázky? Prosím, vaša reakcia na toto. Ja som si vždy vážil názor pána Kozáka, jeho rešpektujem a nám sa stalo veľakrát za 5 rokov, 3 mesiace a 12 dní, že sme na všetko nemali rovnaký názor a toto je jeden z tých prípadov, že nemám na to taký názor, ako má pán Kozák. Aj keď samozrejme, tak ako som povedal, rešpektujem, že si to myslí a môže si to myslieť. Keď sme mali rovnaký názor, ani by to nemohlo fungovať. To by bolo iba pritakávanie. Áno, súhlasím, ťažké rozhovory. Ťažké sme mali veľakrát. A ja to beriem normálne, však keby sme mali rovnaký názor, to by sme nemohli ten futbal posúvať vyššie a vyššie. Keď som ja nemal oponentúru, keď som nemal ľudí okolo seba schopných, ktorí ono. A preto ja viem, o čom rozprávam. Takže svojím spôsobom takto cítim,
Už nebudem mať možnosť toľko rozprávať, vieš? Tak to cítim, tak so hovorím. A ja som o tom stáloplne presvedčený. Ja ešte ti poviem, pán prezident, odkiaľ fúka vietor? Však to je jasné vidieť. Zoberte si, vysoko si vážim vás všetkých, aj skladnými, zápornými stránkami, ako aj ja mám ich. Ste, robíte svoju prácu, niekedy ste urobili podľa svojich vnútorných pocitov, ste skritizovali, možno, že neprávom, niekedy ste pochválili neprávom, ale každý žijeme, robíme svoju robotu a ja to rešpektujem. Viete, poviem vám jednu vec. Keď sme sa tak prvýkrát tu stretli, bolo toľko ľudí, jak teraz. Som rád, že aj keď končím, je toľko. Priznajte tak sa vnútorne pre seba, čo ste si vtedy mysleli. A tak vnútorne, tak pre seba. A bude 3 mesiace a pôjde do Košic naspäť. A úprimne, keď tak sa, tak na 90% to, čo ste si mysleli. Vydržal som dosť dlho. Takže, ale ušla mi myšlienka, si predstav. Odkiaľ fúka vietor? Teraz som to zašiel, aby som ono, ale ste beťar, ste mi to vrátilo, no. Lebo som si rozmýšľal nad tým, že to nepoviem. A som chcel to troška vás zmiesť. Ale si zoberte, jak som povedal, že už som vám to naznačil, tu je potrebujú, pretože mládež je jasná. Potrebujú ešte trenera hore. Pán prezident oponuje, lebo vie, že to bude mať pod kontrolou. A ja mu prajem, aby to si mal pod kontrolou. Hoď to tam bude. Si zoberte, o novinára som rozprával a o vašom, on môj. Myslím, že s každým som sa snažil vychádzať dobre. Aby som mohol s vami vôbec rozprávať, strašne veľa námahy som si dal, aby z jednotlivých denníkov som zistil, aký máte vy ľudia, ktorí tam robíte, názor na moju osobu a na futbal. Aby som vedel, do akej miery s vami môžem otvorene rozprávať. Strašne ma to stalo veľa síl, ale považoval som za potrebné. A predstavte si, len dvaja ľudia, ktorí nezmenili to pero a išli svojou cestou, hoci som sa snažil všelijak. Môj rovesník, pán Zeman, ktorý o mne aj knižku napísal. Nikdy v živote som mu nič zlého neurobil. Ale cítil som v jeho nejakú takú žlč, takú nespokojnosť stále. Stále tak ťažko písal o niečo, že v dobrom. A keď už musel, da napísal a tak ďalej. A hovorím, a som chcel aj zmierniť to, že stratil som dvoch kamarátov, ktorí chceli o mne písať knižku v Košiciach. Menej so mnou rozprávajú, aj zazerajú. Aj toto som chcel, aby som ho otvoril, aby zistil, lebo rozprával s mojou rodinou, s mojimi deťmi, vnúčatami a tak ďalej. A som myslel, že troška bude objektívnejší vo vzťahu ku mne. Ale ja sa nehnevám, každý s každým môžeme vychádzať. Ani ja nie som, snažím sa byť objektívny vo vzťahu krajčom a nie každému som, pretože niekto mi je bližší a tak ďalej. Ale to. No a druhý je, nechcel som to rozvádzať, a neberte to, že chcem vás uraziť alebo niekoho, absolútne nie. Si zoberte, že pán Hašan zo športu strašne škodí futbalu slovenskému. A pre mnohých z vás mladý je vzor. Rýchlo od neho utekajte. Ľudia, majte svoj názor. Je to jeden potkan, ktorý tak škodí futbalu, že to nemá obdoby. Čo urobil pred zápasom s Anglickom, keď tedy hráčov nepribrzdím, tá ho tak zbijú, jak žito.
Ja musel som riešiť veci, aby hráči ho nenapadli a nezbili. A on potom sa tvári, že zlý výkon, aby ste prehrali s Anglickom 1-0. Nech robí novinára. Ale on s pánom Jašúrkom spolupracuje. Pán Spal, dávate tiež veľa priestoru svojím spôsobom manažerom. To sú odborníci od fachu na peniaze. Viete, aké majú oko na futbalistu? To ani by ste neveril. Len pýtajte sa ich, aj oni ich dostanú priestor. Nezlom zase. Tak to cítim, tak vám to hovorím. A, a on napríklad s pánom Ješe nie je novinár, je novinár, ale spolupracuje s agentom a jeho úlohou je písať dobre o hráčov, ktorý ten agent má, aby ich potom predávali. Poviem vám ich z prípadov a tak ďalej, hej, nechcem. Jak môže byť on objektívny? Jak môže byť on objektívny? Rok a pol nadáva na Hubočana, vymýšľa si furt, že však Hubočan hraje na ľavej strane obrany 10 rokov. Že nie. Ale aby tam presadil svojho hráča, da ho bude kritizovať. Zaslúži si to Hubočan, aby ho tak kritizoval? Nech robí novinára a nech robí ono. Nech nerobí takéto veci, lebo nie je objektívny. Analýzy, čo robí, jak škodí, jak uráža nás ľudí, čo robíme futbal, svojimi neodbornými, lebo analýza nejakého zápasu je tak ťažká vec. Je tak ťažká vec. Pretože musíte mať aj vstupy, aby ste mohli objektívne ten zápas vyhodnotiť. On bez vstupov jednoznačne hlava, nehlava, ale tu už je voči mojej osobe, čo sa udialo, tie invektíva. To ja som mu nič neurobil. Urobil som mu. Keď som hral s ním golf pred majstrovstvami Európy, ešte aj Roba Tomáška, ktorého nemôže ani cítiť, som zavolal, poď ideme si zahrať jeden golf, troška sú majstrovstva Európy, aby sme to tak zmiernili, zahráme si golf. Prejdeme, máme priestor porozprávať sa. A zrazu ten hráč, kúkam na ňo, hovorím, asi zlá cesta. Od tej doby pero jednoznačne, ale hlava nehlava. Keď sa vyhrá, slabá hra. Keď je slabá hra, sa vyhrá, nech je radšej pekná hra, nech sa prehrá. A keď je neúspešný výsledok po dobrej hre, nič ma nezaujíma, dôležité sú víťazstva. No tak toto je ono. A toto je jeden vzor, má toľko priestoru v športe, preto ľudia, čo čítajú šport a sa svojím spôsobom sú to väčšinou ľudia, čo majú radi šport, toľko priestoru dostáva a tak uráža futbal, pretože nechcel som dať mu priestor, bo si to nezaslúži. Ale nedalo mi to povedať do budúcna. Tento človek si nezaslúži. Pretože bol v Košiciach ako športový riaditeľ FC Košice s Talianmi. Športový mal priestor sa realizovať. Košice zmizli z mapy Slovenska za jeho pôsobenia. Mám toľko vecí na ňo. Ďalší, čo tu nemôžem povedať. Nech sa stiahne, nech píše a nech neuráža. Keď je nespokojný, lebo to je ješitnosť ľudí. A preto som z toho tak sklamaný, pretože tieto veci by sa mali svojím spôsobom uberať iným smerom. Kritizujte, ste ho to tu, tým pádom, keď je tá kritika objektívna, aj mňa posúva, zamyslím sa nad tým, keď je treba pochváliť, ale
Ja by som bol tak rád, aby do budúcna sa vytvorila taká partia, aby s cieľom pomôcť tomu futbalu. S cieľom pomôcť mu posúvať ho vyššie, pretože sme získali si to najvzácnejšie. Divákov na svoju stranu. Chodia na zápasy. A ja budem tak smutný, keby sme ich stratili. Čiže spoločnými silami by sme mali ten futbal posúvať ďalej a keď sa nám to podarí a keď budú mať reprezentácia výsledky a keď ma niekto predbehne v určitých štatistikách, tak potom budeme chodiť aj na majstrovstvá Európy a ja budem najšťastnejší človek na všetce sveta. Takže ďakujem vám pekne. Asi už viac otázok nebude, lebo už sme dlho. Ale považoval som to za potrebné povedať, pretože je to škodca. Je tam v športe dosť šikovných ľudí, ale nemal by byť pre vás tento človek vzorom, ktorý ovplyvňuje ďalších ľudí. Je to pre futbal zle. Ďakujem vám všetkým. Ďakujem pán prezident, ďakujem pán tréner. Želám príjemný deň. Takže keď prídete do Košic, tak síce tam nič nie je, ďaleko sme, ale ste vítaní a rád s vami porozprávam. Ale už ako dôchodca.